chcete byť Miss 2000? Produkčný dom Forza V spolupráci s agentúrou Ochlamčák Production a televíziou Markíza vyhlasujú nový ročník súťaže krásy Miss 2000. Na Miss 2000 čaká Honorovaná zmluva s produkčným domom Forza na 1 milión korún. osobný automobil Toyota Corolla Zájazd do Juhoafrickej republiky. a veľa ďalších cien. Chcete sa zapojiť do súťaže Miss 2000? Sledujte Denníky Nový čas a Národná obroda. týždenníky Markíza a Slovenka, A mesačníky Kozmopolitan a Ženský magazín. kde nájdete prihlášku a všetky potrebné informácie. Generálni reklamní partneri Miss 2000 sú Oriflame, švédska prírodná kozmetika, Finlandia Grand Prix Vela vlasová kozmetika, a SCP Ružomberok. hlavný reklamný partner je Hotel Holiday Inn, Miss 2000 mediálne podporujú televízia Markíza Rádio Twist, a tlačová agentúra Sita. Miss 2000. A nové milénium sa môže začať. Hviezdne vojny 3 opäť prichádzajú. Ak chceš aj ty prežiť hviezdne dobrodružstvo spolu s nimi, zavolej na číslo 0975 755 557 a vyhraj Super Lego stavebnicu Hviezdnych vojen a tiež vstupenky do kina pre teba a tvojich priateľov. Zavolaj ihneď 0975 755 557 a vyhraj Super Lego stavebnicu Hviezdne vojny.